Moje meno je Eva Belková a pôsobím v spoločnosti Baker Tilly, ktorá je medzinárodnou poradenskou spoločnosťou. Zaoberáme sa vedením účtovníctva, spracovaním miest, takisto daňovým poradenstvom a poskytovaním audit služieb. Na dnešnej konferencii by som vás chcela zoznámiť s hlavnými zmenami, legislatívnymi zmenami, ktoré vstúpili do platnosti v tomto období od začiatku roku, ktoré majú zásadný vplyv na podnikateľskú prax. Je to hlavne teda zákon o dani z príjmov, zákon o DPH a zákon o sociálnom poistení. Ako už tu bolo spomenuté, tak Slovensko sa zaraďuje medzi krajiny s najvyšším daňovým zaťažením, čo sa týka vlastne daní z právnických osôb, daní z príjmu z právnických osôb. A tento rok, čiže od začiatku roka 2014 sa uplatňuje nižšia daň, čiže z pôvodných 23 sa prešlo na 22%, čo zaraďuje Slovensko v podstate na druhé miesto po Rakúsku medzi krajiny s najvyšším daňovým zaťažením. Avšak efektívna sadzba dane je na 16,8%. Ďalej, čo sa zaviedlo v podstate tento rok, sú tzv. Daňové licencie. Je to všetky spoločnosti, vrátane tých, ktoré dosiahli daňovú stratu, budú platiť tzv. Daňové licencie, čo je tzv. Minimálna daň. Toto opatrenie v podstate hovorí, že aj keď daňovník vykáže stratu z podnikania, tak musí zaplatiť minimálnu daň. Pri neplatiteľovi DPH s tržbami do 500 tisíc je to 480 eur, pri platiteľoch DPH s tržbami do 500 tisíc je to 960 eur a pri daňovníkoch s tržbami nad 500 tisíc je to 2880 eur. Toto opatrenie alebo táto novelizácia, pravda, že má veľký vplyv na malé a stredné podnikanie a hlavne tých podnikateľov, ktorí ešte len začínajú podnikať, kde musia rátať s primárnymi investíciami a zaťažuje to naozaj ten rozpočet pri každom tomto aj začínajúcom podniku. Ďalej je tam v podstate veľmi krátke obdobie na umorenie daňovej licencie a ďalej tieto kritériá pri stanovovaní tejto minimálnej dane boli stanovené iba na základe dosiahnutých výnosov. Nebolo bráne do úvahy napríklad počet zamestnancov alebo výšku investícií v tomto roku, takže toto hodnotím ako za negatíva tohto opatrenia, ale pravda, že sú tu aj pozitíva a to je efektívny nástroj. Toto opatrenie môže byť efektívny nástroj boja proti daňovým únikom a taktiež sa môže trh týmto opatrením vyčistiť od rôznych podvodníkov, ktorí si vykazovaním strát môžu optimalizovať daňové zaťaženie. Ďalej by som sa presunula k ďalšej novelizácii alebo k ďalšej zmene v zákone o dani z príjmov a to je obmedzovanie umorovania daňovej straty. Pred rokom 2013 sa dala strata vykazovaná od roku 2010 až 2013 umorovať počas 7 rokov a to nerovnomerne. Toto využívali daňové subjekty hlavne teda takým spôsobom, že si vedeli podľa toho, ako sa im darilo v ktorom roku postupne umoriť stratu a tak zoptimalizovať svoje daňové zaťaženie. Avšak tento rok už nastáva stav, kedy sa daňová strata môže umoriť iba počas 4 rokov a to rovnomerne.
táto novela znova obmedzuje daňovú optimalizáciu základu dane. Ďalej je tam nevýhodou je retroaktívnosť účinnosti novely zákona. Ďalšou nevýhodou v porovnaní s inými jurisdikciami toto iné okolité štáty takéto opatrenie nemajú. To nás znevýhodňuje oproti ostatným štátom, ktoré toto opatrenie nemajú. No a znova, tou výhodou je znova, že sa bojuje proti daňovým únikom a zvyšujú sa daňové príjmy. V podstate, aby som to na takom krátkom príklade ukázala, ak by daňový subjekt vykázal stratu v roku 2012 a chcel by si ju uplatniť v ďalších obdobiach, tak z tohto príkladu vyplýva, že z tých 300 tisíc, ak by si to chcel uplatniť po novelizácii, si bude môcť umoriť iba 250 tisíc. Z ďalších zmien, ktoré prišli v zákone o dani z príjmov, je závažná zmena pri výbere zrážkovej dane. V podstate sa tu zaviedla povinnosť od 1. marca 2014 tých obchodoch, ktoré sa poskytujú, alebo tých službách, ktoré sa poskytujú medzi nezmluvnými štátmi o zamedzení dvojitého zdanenia, sadzba dane 35%. To znamená, že ak firma v Dubaji poskytne službu na Slovensko, tak v Slovensku si daňový úrad vyberie zrážkovú daň z tohto obchodu 35%. Toto opatrenie znova má za účelom zamedziť odlevu ziskov zo Slovenska. Avšak pri dnešnom nastavení obchodovania v rámci celého sveta, aby som povedala, tak je to dosť nešťastné kvôli tomu, že Slovensko momentálne má iba 66 zmluv o zdanení, o dvojitom zdanení. To znamená, že tieto zmluve sú ešte dosť zastaralé, sú z 80-tych, z 90-tych rokov. To znamená, že toto opatrenie alebo táto zmena zákona nereflektuje súčasný stav siete zmluv o dvojitom zdanení. Ďalšou veľkou zmenou, ktorou prechádzame, je zavedenie elektronickej komunikácie s finančnou správou a to sa deje od 1. januára. Od 1. januára všetci platci DPH musia komunikovať s daňovým úradom iba v elektronickej podobe. Je tu nastavené tzv. Prechodné obdobie, ktoré predpokladáme v období 3 rokov. A v podstate jedná sa o to, že od 1. januára všetky daňové subjekty musia komunikovať s daňovým úradom. Toto opatrenie alebo túto zmenu vnímame veľmi pozitívne kvôli tomu, že je to naozaj sprehľadňuje podávanie daní, zjednodušuje to prácu aj na tej strane spracovávateľov, čiže účtovníkov alebo daňarov a takisto aj na finančnej správy. Avšak z praxe vyplýva, že elektronický systém nie je plne funkčný. V koncom roka 2013 boli hlásené veľké výpadky tohto systému a vždy pri nejakých takých väčšom počte podaní, to znamená v tých záťažových termínoch okolo toho 20. 25. systém nie je plne funkčný, padá, daňové priznania sa nedajú odovzdať na čas. Takže toto je naozaj, že finančná správa má v tomto veľké rezervy.
očakávame s napätím očakávame vlastne koncom marca, aký bude stav, ako budú vlastne účtovníci alebo účtovné jednotky reagovať na možné výpadky. Ďalšou zmenou v zákone, podstatnou zmenou je zmena zákona o DPH. Tuto sa zavádza od januára 2014 tzv. Kontrolný výkaz. Kontrolný výkaz je vlastne prehľad o všetkých dodávkach tovarov a služieb v elektronickej forme. Tento kontrolný výkaz sa podáva spolu s daňovým priznaním a slúži k väčšej kontrole jednotlivých daňových subjektov, čiže ten daňový úrad si ako keby vlastne cross-checkuje jednotlivé daňové subjekty, že čo vykázal jeden subjekt, aby vykázal aj druhý, a týmto pádom predchádza vlastne daňovým únikom, o ktorých vlastne aj moji predrečníci rozprávali. Čiže je to efektívny nástroj boja proti daňovým únikom. Znova, môžem povedať, že toto je to pozitívum a efektívňuje vlastne daňové kontroly. Na druhej strane musím povedať, že toto opatrenie alebo táto zmena je časovo aj finančne náročná pre podnikateľov. Niektoré sú tam niektoré veci, ktoré musia daňovníci vypisovať, neboli predtým konzultované s daňovými poradcami a pritom prichádza k rôznym výpadkom. Ďalšou zmenou, ktorá už ale bola zavedená v roku 2013, je daňová zábezpeka. To znamená, že každý daňový subjekt, ktorý sa, alebo novo vzniknutý subjekt, ktorý sa nanovo registruje ako plátca DPH, musí zaplatiť daňovú zábezpeku, ktorá môže byť vymeraná od tých 1000 eur až do 500 tisíc eur. Toto je znova, by som to povedala, že je to ďalšie zaťaženie, finančné zaťaženie podnikania a znova to sťažuje podnikanie ako také. Poslednú zmenu dôležitú, ktorá vznikla v tomto období od začiatku roka, je zmena v zákone o sociálnom poistení, kde vzniká pojem vlastne odvodová úľava. Táto novela vlastne bola prijatá na podporu nezamestnanosti alebo znižovania nezamestnanosti na Slovensku, kedy zamestnávateľ dostane úľavu tým, že nemusí platiť plné odvody do sociálnej poisťovne, tých 35,2%, ale platí iba 1% z celých celkových odvodov, ak zamestná zamestnanca, ktorý bol dlhodobo nezamestnaný. To znamená, že viac ako 12 mesiacov. Počas tohto obdobia, počas obdobia ďalšieho roka, nemusí vlastne vyplácať sociálne poistenie, avšak nevýhodou tohto opatrenia je, že zamestnanec nie je nemocenský ani starobne poistený. To znamená, že počas obdobia 12 mesiacov by nemal byť chorý, nemal by byť vypísaný na PNK, nemôže odísť na matersku, není poistený a tým pádom nie je ani starobne poistený a tým pádom je to veľká nevýhoda pre zamestnancov. A takisto, ako pani Naneštová podotkla, že v podstate vplýva táto zmena aj na nespravodlivosť na pracovnom trhu, čiže môžu sa stať situácie, kedy bude zvýhodnený zamestnanec, ktorý je dlhodobo nezamestnaný a bude prepustený ten už, ktorý pracuje, len preto, že zamestnávateľ dostane tieto výhody. Na záver by som chcela povedať, že všetky tieto zmeny, ktoré
prišli v platnosť od prvého, alebo v tomto období mali za následok ešte, teda mali za následok efektívnejší výber daní a ich kontrolu, čo hodnotíme ako veľmi pozitívne. Avšak, čo sa týka podnikateľskej praxe, tak zťažujú podnikanie ako také a zvyšujú náklady na administratívu a vlastne zvyšujú aj daňové zaťaženie. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne. Teraz by sme prešli na právnickú tému. Už bolo spomínané v oblasti výroby ten prechod z fyzickej osoby na právnickú osobu, tak teraz si niečo povieme o tom, prečo je spoločnosť s ručeným obmedzením tak výhodná forma podnikania na Slovensku, a prezentáciu si pre vás pripravila Kristýna Drábiková zo spoločnosti TGC Corporate Lawyers.